je tu ďalší diel série PIŠ. Série Príroda, inteligencia a šach. Dnes nás čaká zrážka so šachom. Tak, sme bieli, máme dve veže. Súper má dámu a jasca. Takže je na tom lepšie. Ale dostane mat. Keby sme ten mat chceli dať touto vežou na H1, tak by sme o tú vežu prišli a mat by sme potom dostali my. Takže mat dáme touto vežou spola H6. Prvá úloha je úspešne za nami. Vysiaca v... Už som chcel povedať, že vysiaca figura, na to som zvyknutý. Téma bol exponovaný král a mat trávnikár, alebo kosačka na trávu. To je typický mat, ktorý sa dáva buď vežou a dámou, alebo dvomi vežami. A tie ťažké figury sa nachádzajú na dvoch susediacich radoch. Pričom jedna figura je na okraji šachovnice. Sme čierni, máme vežu, strelca a dámu, super má tiež vežu, strelca a dámu. Nevisí nám nič, superovi tiež nie, ale môžeme využiť slabý základný rad. Ten král by bol lepšie, keď bol tu, by kryl vežu, ale vždy keď je medzi vežou a kráľom medzera, je tu možná taktika. Tá taktika bude taká, že môžeme si dovoliť zobrať dámu toho strelca, pretože ak nám súper zoberie tú dámu, tak my mu dáme potom mat. Nejaký medziťah tu nemá. Takže bereme strelca a problém okamžite končí. Je to slabý základný rad. V niektorých situáciách nemôže byť ten mat na základnom rade možný, ale stačí hrozba toho matu na základnom rade na zisk materiálu. Takže keď biely zoberie tohoto jazdca, môže ho zobrať bez obav, pretože keby mu čierny zobral tú dámu, tak dostane mat. Môže jedine predstaviť vežu, dámu, ale matu nezabraní. Úloha číslo 3. Sme čierni, dve veže, tri ľahké figury, dáma. Super. Dve veže, tri ľahké figury, dáma. Má napadnutého strelca. Teraz je otázka, či si môžeme dovoliť toho strelca vziať. Keby sme ho zobrali, tak dostaneme mat vežou na poli H7. Pretože nie vežou, ale dámou. Dámou na poli H7, pretože tá dáma je krytá strelcom z C2. Ale toho strelca nemusíme brať pešiakom. Môžeme ho kľudne zobrať týmto strelcom. A to by malo byť v poriadku. Takže to skúsim. Obľúbená téma, vysiaca figura. Úloha číslo 4.
Sme opäť čierni, dve veže, strelec, dáma. Super, má rovnaký materiál. Najskôr sa pozrieme, či niečo nevisí. No, môžeme vziať superovi väžu. On nám nehrozí v podstate ničím. A keby ešte tú väžu, ktorú mu zoberieme, chcel aspoň trocha vykompenzovať, že nám zoberie aspoň toho sledca, tak dostane čoskoro mat. Takže myslím, že si môžeme dovoliť tú väžu vziať. A dúfajme, posledná úloha. Opäť čierny. Dve veže, dva strelce, dve veže, dve ľahké figúry. V tomto ohľade sme vyrovnaní. Super nám útočí na vežu. A keby sme z toho vežu odišli, tak na ďalšiu vežu. Na vežu na poli H5. Takže musíme niečo vymyslieť, aby sme o vežu neprišli. Alebo keď o ňu prídeme, aby sme niečo získali. No. Mohli by sme tú väžu obetovať. A teraz je otázka, ktorú väžu obetovať. Dať šach vežou z G-slupca, alebo vežou z pola A5. Alebo vziať jazdca. Tak najskôr preskúmam branie vežou H5 na H4. Takže má šach. Pravdepodobne nás zoberie pešiakom. My mu dáme ďalší šach. No ale má plno ústupových polí. Takže to asi nebude riešením. Ale môžeme využiť väzbu. Keď mu zoberieme tohto jazdca, tak on nás nemôže zobrať pešiakom, pretože by mal šach. Tak i niečo môže urobiť, nám zobere tú väžu a my potom zoberieme strelca a získame dve figúry za väžu. Lenže nehrozí nám tu jednoťahový mat. Hrozil by, keby tam bol ten jazdec. Toho jazdca ideme práve vziať. Takže ho beriem. A dostali sme oznak lovca mamutov, pretože sme vyriešili taktický problém, ktorý je aspoň 100 bodov nad našim aktuálnym ratingom. Rating toho problému bol 1187 a my máme rating 1073. Tak toto bola úloha, pri ktorej som sa celkom zapotil. Je na čase vypariť sa.